Obec Stará Huta sa nachádza na úpetí pohoria Javorie, ktoré vzniklo vulkanickou činnosťou. Je to tichá dedinka v prekrásnom prostredí obklopená lesmi, obľúbená najmä chalupármi. Stará Huta vznikla ako skláreň a osada pri nej. Prvá písomná zmienka je z roku 1740. Prevažná väčšina obyvateľov obce sa pôvodne živila sklárstvom, neskôr poľnohospodárstvom a pastierstvom. Dominantou obce je barokovo-klasicistický rímskokatolícky kostol Panny Márie, postavený v rokoch 1812 až 1817. Počas druhej svetovej vojny bol leteckou mínou čiastočne poškodený. Po celkovej úprave interiéru aj exteriéru bol slávnostne posvetený otcom biskupom Eduardom Kojnokom 26. októbra 2003. Nedaleko kostola stojí nový dom smútku. Rodákom zo Starej Huty je spisovateľ pre deti a mládež Jozef František Kuník.